Sú tu naši malí valaši, Dunčo už za nimi futaší. Tak poď aj ty, utekaj za nimi, pri lese oberajú maliny. Občas sa im darí a občas nie, mliečko od ovečiek zdravé je. Ako Maťko s Kupkom išli na dovolenku. Ty, Maťko, vraví raz Kupko, my sa tu furt len mordujeme, ovečky pasieme, syr robíme a s vlnou sa naťahujeme. Čo keby sme šli do sveta? Na dovolenku. No len, veď ty celý deň len polehúvaš, čuduje sa Maťko. Nie že by mi nevládalo, ale žiada sa mi voľačo nové vidieť. Počul som v škole, že dakde za našou dolinou je velikánske jazero, čo je slané jak naše slzy. A to čo za novoty? Čože si ho tam solia? Diví sa Kupko. Vidím, že si v škole len po muchách pozeral. To jazero sa volá more a vlny sú tam velikánske, že by ťa veru mohli aj odniesť. A čo s ovečkami? Vári ich Dunčovi nenecháme, veď on ich nepodojí, čo ako je šikovný. To máš pravdu, treba ich zaniesť dolu do dediny, ujovi na starosť. A keď sa vrátime, donesieme mu volačo za odmenu. No dobre, aj mne sa zažiadalo nových krajov, len aby nám tam rozumeli. Počul som v škole, že tam hovoria inakšie ako my. Neboj sa, keď neporozumejú, rukami nohami im ukážeme, čo potrebujeme. A tak si Maťko s Kupkom nabalili košele, poodnášali ovce aj s Dunčom do dediny, pekne sa rozlúčili a hýbaj na stanicu. Kúpili si lístky a už sa trmácali vláčikom. Aha, Tatry, vykrikol Maťko. Aha, Váh, ukázal Kupko. To je Žilina. A čo chvíľa už videli kopčiská, čo nepoznali, a mestá, o ktorých v živote nepočuli. Aha, Viedeň, tá je veru velikánska. Z toho dlhého vozenia Maťko zadriemal. A Kupko tiež. Keď sa prebrali, krajina vôkol bola celkom iná. Ty, Maťko, voľako sa nám oteplilo? A veru, že áno. Slniečko pražilo, ako keby tam mali dve také, jak máme doma. Vlak zastal, výpravca zapískal na píšťalku a válci sa prebrali. Keď vystúpili, obzerali sa na všetky strany. Ty, Maťko, ja ničomu nerozumiem. Ani ja, ale slniečko pečie, až mi je horúco. Rýchlo sa povyzliekali do košiel s krátkými rukávmi. A výpravcovi ukázali obrázok veľkého slaného jazera, mora. Ten sa na nich usmial a povedal, dobro došli. Dobro, ale kam? Pýta sa Maťko a ukazuje rukou na more. Výpravca im ukázal smer a tak vykročili. A to vám bolo divadlo, keď tam došli. Maťko, dobre sme dorazili, to je veru more. A hneď aj oblizol vodu, či je fakt slaná. A veru, že bola. No len si predstav, koľko soli tam vysypali, kým ho takto osolili. Maťko s Kupkom sa vrhli do vody, jak keby nikdy vodu nevideli. Najprv sa mykali, keď im slaná voda zaliezala do očí. Ale potom sa tak rozšantili, že ich veru nikto nevedel dostať von. Napokon si našli nocľah u miestneho baču. Keď ten videl, že vedia podojiť ovce, obriadiť ich, už veru nechcel ani za nocľah pýtať peniaze. Vymenili si skúsenosti. Kupko večer v posteli uznanlivo hundral. Ty, Maťko, toľko novú som ešte nevidel. A ešte aj nových kamarátov máme. Bača im nakreslil mapku, aby za ním vedeli prísť aj na budúce. Po týždni, keď sa nabažili slnka a vody, dostali od neho dary a vybrali sa na spiatočnú cestu. Batohy mali plnšie, ako keď odchádzali. Rozlúčka bola ťažká, ale slúbili si, že sa o rok vrátia. Keď sa konečne po dlhej ceste vrátili domov, zvítali sa s ovečkami a ešte celé dni po dedine rozprávali, čo všetko zažili. Dali darčeky, ukázali nové spôsoby, ako sa starať o ovce, boli aj smutní, aj šťastní naraz. Šťastní, že sú zase vo svojej kolibe. A smutní,
že sa to krásne dobrodružstvo skončilo. Ešte veľa dní sa im snívalo, ako plávajú vo velikánskom slanom jazere s pestrofarebnými rybkami, o akých doma ani netušili. Ty, Maťko, povedal Kupko, keď sa ukladali spať. Mal si veru dobrý nápad. Sú tu naši malí valaši, Dunčo už za nimi futaší, tak poď aj ty utekaj za nimi.